Ahoj, predstav sa nám. Ahoj, volám sa Michaela Kanuščáková. Michaela, si zlatá v kategórii. Áno, čomu sa veľmi teším. A aká to bola kategória? Bikini fitness juniorky do 163 cm. Ktorá tvoja súťaž bola toto? Fú, tak ja som začínala v Sanku, čiže keď to rátam v tejto asociácii, tak bola to druhá súťažná sezóna a bola to štvrtá súťaž. Cvičíš koľko rokov? Dva roky, takže idem naozaj, dodržiam aj strávu a idem podľa plánu. Predtým si robila nejaký šport, alebo si začala rovno s fitnessom? Začala som rovno s fitness. Prečo si vybrala bikini fitness? Tak práve preto, že sa mi to zdá ženské, nie je to veľmi, vlastne ženy pri tomto športe nemusia byť veľmi svalnaté, ale stále si to zachovalo tú ženskú úroveň, tú ženskú hranicu, čiže kvôli tomu. A motivovala ma najmä Sabina Pleváková, pretože práve keď som si prečítala rozhovor s ňou, tak ma to tak nakoplo, že to skúsim taktiež. Aké máš ambície na túto sezónu a ambície všeobecne? Tak ambície na túto sezónu som si splnila. Chcela som byť v prvej trojke aj vo včerajšej súťaži, aj dneska. Chcela som získať medaile, čiže svoje ciele som si splnila, ale samozrejme idem ďalej a budem sa snažiť ešte o lepšie výsledky. Pôjdeš na majstrovstvá Slovenska žien? Áno, chystám sa. Chcela by si sa nominovať na majstrovstvá Európy? Určite, ak sa podarí, tak budem rada. My ti budeme držať palce, povedz mi, či si spokojná s cenami? Ešte som si ich popravde nestihla pozrieť, pretože prvé, čo som urobila, bolo, že som zjedla čokoládovú tyčinku, ale určite som spokojná s tým košom sušeného mesa. Ten využijem. OK, ďakujeme za rozhovor, držíme palce. Čau. A ja ďakujem, dovidenia.